šuchták jak... Takže ja vás vítam pri ďalšom vlogu a intro je úplne narýchlo teraz spravené, lebo som sa zabudol natočiť. Takže natáčam teraz a máme tu dve krásne jednotky. Hej, také vlá, čo mi treba. A sme na miestnom okruhu už od pádu prešli nejaký čas, už som schopný jazdiť do pohode, už noha všetko, motorka tiež je ako tak spravená, už máme gír, tady som len briefovať tričku, takže dneska trošku sa rozjazdíme a trošku si to pobeháme a keď zábery vám ukážem, ako to vyzerá krúták na R7. Jazdí tu jedna kamarátka, som na 125-ke a dneska ju prevezieme. No poďme, teplo mi jak Aj mne, ale ja sa pomaly obliekam. Ty si šuchták jak Že si šuchták jak No na to, že ide na 125-ke, tak docela to upálí, preto myslel, že akože zaradím tak trojku, ale dúfam, že sa neví. I am speed. Faster than fast, quicker than quick. I am lightning. Tak, blázen. Oh yeah, No. lightning's ready. To bolo čo hento? Že to bolo čo hento? Ja som to volal z jeho máža. Ja som myslel, že refreshne, ale ja som jak neobehala to. Jako? Dobre.
A dobre, ale... Takže úplne si to užíva. Neviem, či počujete hodnotenie. Dobehli sme R1 a tak on ide asi pijak. Možno kratšie videjko dneska. Ešte nejde zbyť. Budem tu. Takže ukázal som vám to nejaké jazdy z R7 s backpackom, ako to hodnotím. Je to úplne paráda. Dobre, papa. Ahoj. Do Trenčína idem. Ešte sa previesť a... Čo tam? Previesť sa? Dobre. Úspešne sa dostať do Trenčína a ideme do úplnej tmy. Dúfam, že nás to obíde, lebo nechce sa aj moc zmoknúť ešte takto na večer. Máme odjazdené, všetci išli domov. A keby ste potrebovali tutoriál na to, jak si nájsť backpack, tak vám ho určite natočím, stačí to vedieť. Kľudne im môžete dať nápady, aké videjka by ste chceli vidieť. Keby ste chceli, už máte backpack. Ale nemusíte robiť tutoriál, stačí dobrú motorku. Ale je dobrú, ale to učí. Tento, kým sa rozbehne, že skočila červená, to ako ma dostalo. Takže ak sa vám videjko páčilo, tak je to jednoduché. Nezabudnite dať like a odber. A vyzerá tak, že ani nebude pršať.